Prievidzi je viac než 30 pieskovisk. Rovnako ako detské ihriska a športoviska, aj pieskoviska patria pod správu mestskej spoločnosti Unipa. Ako sa o ne treba starať, ukladá vyhláška ministerstva zdravotníctva. Na základe toho, že táto ukladá okrem iného aj mikrobiologický rozbor piesku pravidelný, my sme sa rozhodli začať tú sezónu tým, že plošne vymeníme piesok vo všetkých ihriskách. Unipa nakúpila 26 tón riečného piesku. Výmena v jednom pieskovisku stojí od 16 do 18 eur. Je to piesok riečný, piesok, ktorý je upremitý, vyčistený v predpísanej zrnitosti a dávame ho do pieskoviska podľa možnosti okolo nejakých 700-800 kg, tak aby sa vlastne tie deti v tom pieskovisku mohli hrať. S výmenou začali minulý týždeň na sídlisku Pily a na Zapotvočkoch. Nového piesku sa dočkajú aj deti v mestských častiach Malá a Veľká Lehôtka a Hradec. Do konca budúceho týždňa určite vymeníme piesok vo všetkých pieskoviskách, ktoré spravujeme. Tým sa však ich úloha nekončí. Podľa platnej vyhlášky sa musia o pieskoviska starať aj počas roka. Predpis presne stanovuje periodicitu pravidelných kontrol, prehrabávania, prezdušňovania, dokonca polievania. A tak sa naozaj nemusíte báť pustiť svoje dieťa do piesku. Ak teda ešte nemáte potrebné vedierka, formičky, lopatky a hrabličky, utekajte ich kúpiť. Sezóna pečenia pieskových koláčov sa začína.